Videá Pentagon UFO sú vybranými vizuálnymi nahrávkami infračervených zameriavacích kamier zo stíhačiek amerického námorníctva na palube lietadlových lodí USS Nimitz a USS Theodore Roosevelt z roku 2004, 2014 a 2015 a s videami nasnímanými v roku 2019 ďalšími členmi námorníctva. Tieto videá boli oficiálne vydané Pentagonom v roku 2020 a zobrazujú neidentifikovateľné letecké javy UAP, ktoré sa pohybujú vzduchom vysokými rýchlosťami. Tieto videá získali veľkú mediálnu pozornosť a vyvolali rôzne teórie, vrátane špekulácií o mimozemských lodiach. Ďalšími možnými vysvetleniami pozorovania týchto objektov sú podľa iných drony či neidentifikovateľné lietadlá, fyzikálne javy, ako je paralaxa, ktorá môže spôsobiť, že objekty sa zdajú byť na rôznych miestach v závislosti od uhla pozorovania, čo môže viesť k nesprávnej interpretácii údajov či systémové alebo optické chyby prístrojov. Samozrejme, tou najlákavejšou predstavou je, že sa jednalo o stroje z iného sveta. Novembra 2004. Veliteľ bojového lietadla David Fravor tvrdí, že preskúmal radarové signály možného cieľa pri pobreží Južnej Kalifornie. David povedal, že operátor mu oznámil, že USS Princeton, ktorá je súčasťou údernej skupiny, sledovala neobvyklé lietadlá už 2 týždne pred incidentom. Lietadlá sa objavili vo výške 24 000 metrov predtým, než rýchlo klesli k moru a zastavili vo výške 6100 metrov, kde sa vznášali. David oznámil, že videl biely, asi 12 metrov dlhý oválny predmet, ktorý sa vznášal nad morom. David ďalej povedal, že keď sa spustil nadol, aby sa priblížil k objektu, objekt začal stúpať a kopíroval trajektóriu jeho lietadla, až kým nezmizol. Druhá vlna stíhačiek, ktorá zahrňala dôstojníka Cheda Underwooda, vzlietla z Nimitzu, aby to vyšetrila. Na rozdiel od Davida bola Chedova stíhačka vybavená pokročilou infračervenou kamerou FLIR. To, čo zachytila, popísal Ched slovami tik-tak. Počas rokov 2014 a 2015 piloti bojových lietadiel operovali pri východnom pobreží Spojených štátov, keď nahrali videá s názvami Gimbal a Go Fast, pričom hlásili prístrojové detekcie neznámych vzdušných objektov, ktoré nedokázali identifikovať. 16. decembra 2017 New York Times informoval o týchto incidentoch a zverejnil 2 videá, a to FLIR a Gimbal, ktoré ukazujú stretnutia prúdových lietadiel Nimitz a Theodore Roosevelt s nezvyčajne tvarovanými, rýchlo sa pohybujúcimi lietadlami. Washington Post zase zverejnil video Go Fast. Tieto zábery sa stali predmetom špekulácií vyšetrovateľov UFO. V septembri 2019 Susan Gough, hovorkyňa Pentagonu, potvrdila, že zverejnené videá vytvorili námorní letci. Dňa 27. apríla 2020 Pentagon formálne zverejnil tieto 3 videá. V apríli 2021 ďalej Sue Gough potvrdila, že verejne dostupné videozáznamy toho, čo vyzeralo ako neidentifikovateľný trojuholníkový objekt na oblohe, nasnímali pracovníci námorníctva na palube USS Roosevelt v roku 2019. Vedecký autor a skeptický výskumník Mick West navrhol, že obraz bol výsledkom optického efektu nazývaného bokeh, ktorý môže spôsobiť, že zdroje svetla mimo zaostrenia sa javia trojuholníkové alebo pyramidové vďaka tvaru clony niektorých objektívov. Nasledujúci mesiac Susan potvrdila, že ďalšie video bolo zaznamenané personálom námorníctva a je predmetom kontroly UAP Task Force. Video zaznamenané
15. júla 2019 na palube USS Omaha ukazuje objekt lietajúci nad oceánom, natočený v infračervenom spektre, ako sa rýchlo pohybuje po obrazovke, než sa zastaví a klesne do vody. Začiatkom roku 2023 bol v Južnej Ázii natočený objekt dvoma dronmi MQ-9, ktorý bol spočiatku považovaný za skutočne anomálny, no neskôr bola jeho stopa opísaná ako tzv. Tieňový obraz. To je optický efekt, kde sa svetlo, prechádzajúce cez objekt, premieta na povrch za ním, čo spôsobuje, že objekt vytvorí tieň alebo obrys. Je to teda vizuálny efekt vytvorený objektom, ktorý vytvára dojem prítomnosti iného objektu tam, kde v skutočnosti nie je, alebo ho zobrazuje spôsobom, ktorý nemusí zodpovedať realite. V prípade dronových záberov môže byť táto tieňová stopa vizuálnym rušením, ktoré spôsobuje, že sledovaný objekt vyzerá anomálne, aj keď v skutočnosti ide o niečo bežné, ako v tomto prípade o lietadlo. Ďalšie video z Južnej Ázie má zobrazovať tepelnú stopu dopravného lietadla. Mnohí však tieto vysvetlenia odmietajú a veria, že za tým môže byť niečo viac. 19. apríla 2023 Pentagon zverejnil ďalšie video so zábermi z dronu MQ-9, tentokrát zo Stredného východu, ktoré zobrazuje neidentifikovateľný letecký fenomén. Sean M. Kirkpatrick, riaditeľ Pentagonského úradu na riešenie anomálií, informoval, že to pripomína malú kovovú guľu. Pre ABC News povedal, že predmet z videa nemôže vysvetliť pre nedostatok údajov. Autor a astrofyzik Adam Frank povedal, je možné, že UFO vo videách sú drony nasadené rivalmi ako Rusko a Čína, aby preskúmali našu obranu, lákali našich pilotov, aby zapli svoje radary a iné detektory a tak odhalili naše schopnosti elektronickej inteligencie. Astronóm Tomás Bania špekuloval, že by to mohlo byť nejaká forma elektronickej vojny, ktorú nasadila opäť Čína alebo Rusko v snahe získať informácie o tom, čo presne zbraňové systémy USA dokážu. No expert na UFO Adam Dodd a bezpečnostný expert Jack Weinstein tvrdia, že ani jedna z týchto krajín v súčasnosti nemá schopnosť vyrábať lietadla s takými mimoriadnymi schopnosťami. Médiá tiež poznamenali, že ak by Čína alebo Rusko mali úroveň technológie, ktorá by umožňovala extrémne rýchlosti a manevrovateľnosť, aké vykazujú UAP, USA by o tom vedeli. Weinstein však na to reagoval. Nešiel by som až tak ďaleko. Čína vyvinula niektoré dobré technológie oveľa rýchlejšie, než sme si mysleli. Podľa Jeffa Weissea, autora newyorského magazínu Digital Intelligencer, UAP nemusí predstavovať skutočnú rýchlosť a manévrovateľnosť lietadla, pretože pokroky v technikách elektronického boja by mohli oklamať senzory, aby poskytli nesprávne informácie o rýchlosti a polohe. V roku 2023 David Fravor, pilot, ktorý nahlásil pozorovanie USS Nimitz z videa FLIR, pod prísahou podal svedectvo o incidente na vypočutí snemovne reprezentantov Spojených štátov amerických pre dohľad a zodpovednosť. David zopakoval svoje tvrdenia, že podľa jeho názoru technológia, ktorej sme čelili, bola oveľa lepšia ako čokoľvek, čo sme mali. 25. júna 2021 vydala americká kancelária riaditeľa Národnej spravodajskej služby predbežnú správu o UAP, ktorá sa prevažne sústreďuje na dôkazy zhromaždené za posledných 20 rokov zo správ amerického námorníctva. Správa neprišla k žiadnemu záveru o tom, čo boli UAP, a to na základe nedostatku dostatočných údajov na určenie povahy záhadných lietajúcich objektov pozorovaných vojenskými pilotmi. Nevyriešené ostalo, či ide o pokročilé pozemské technológie, atmosférickú alebo mimozemskú povahu.
Tieto letecké javy podľa správy vykazujú nezvyčajné letové vlastnosti, vrátanie vysokej rýchlosti, prelomenia zvukovej bariéry bez vyvolania sonického tresku, vysokej manevrovateľnosti, ktorú nie je možné inak replikovať, dlhého letu a schopnosti ponoriť sa do vody. Správa tiež uviedla, že UAP pravdepodobne nemajú jediné konkrétne vysvetlenia a navrhla 5 možných kategórií vysvetlení. Nečistoty vo vzduchu, prírodné atmosférické javy, vývojová technológia vlády USA alebo priemyslu, cudzie plavidlá a kategória iné. V apríli 2022 požiadala The Black Vault, čo je vládna webová stránka o transparentnosti, prostredníctvom žiadosti o slobodný prístup k informáciám vládu o uvoľnenie ďalších videozáznamov týkajúcich sa neidentifikovateľných vzdušných javov. Po takmer 2 rokoch vláda potvrdila, že má ďalšie záznamy, avšak odmietla ich zverejniť s odôvodnením, že by to mohlo ohroziť národnú bezpečnosť. Čo sa na záberoch nachádza, nie je nijak oficiálne potvrdené ani vyvrátené. Opäť raz ostáva na nás, čomu budeme veriť. Did you box moving target? No, I took an auto track. Oh, okay. Oh my gosh, dude. Wow, look at that, man. Look at it fly.